się, uciekajcie na nowe się. Na ignisko, na sitisko, jeżeli na klapą są wasze blisko. Na teraz potrzebuję waszą pomoc, idziemy spolu śpiewać. Pierwszy raz Zuzu Lienku, szesny moment, raz, dwa, trzy. Zuzu, Zuzu, Zuzu Lienka, nie jesteś silna, ani cienka, si tak akurat. A preto co mam? Alvička máš ako tá rúža, potrebuješ už len muža, ak má rana. Ruky hore, ruky, ruky a skáčeme, poďme čo? Zuzu, Zuzu! Je si silná a nečeká si tak akurát. A preto čo mám? Alvička máš ako tá rúža, potrebuješ už len muža, ak má rana. Za mňa sa vydáš a poďme! My sme, a zatrieskáme si, ideme ďalej, má sa keď zrôz viac. Toto všetko na vás čaká, jedna žurka, jeho diaka, od Košicok až po Plavu, má to krátky, má to šťapu, výko, pred, výko, západ, všetci budeme čo, skákať do teraz. Pome druhýka, druže nás viac, pome. Zuzu, nechá, nie si skrla ani čo? A ruky hore, ruky, ruky, ruky hore, a tlieskame rukami, rukami, jo! Všetky ruky hore! Masaker, už jenom si jazdo teraz, posledný krát, všetci spolu spievame. Zuzu Lienku, poďme na to! Čo? Zuzu, Lienka, nie si silná, asi tak akurát. A preto čo mám? Alička máš ako tá rúža, potrebuješ už len muža. Otázku teraz, máte radi ľudovky? Nepočujem, máte radi ľudovky? Máme takú jednu hlasa, Macejko, poznáme Macejka? Je si vás spieva spolu, čo vy na to? Takže, ten Macejko ide na rád. OK, tie ruky hore, rozstrieskáme to, že rozvíjame ruky, ruky, jo! Začnem a vy sa postupne priporujte. Poďme na toho Macejka, čo počuť. No. Hej, čundu. Masa, keď ideme ďalej. Milá moja, i duša moja, kde si mi dala cepy? I tam, že ich máš na hambálku, ten si ich ty. A ty ruky hore, tlieskáme, jo!
ktorí sa s nami prišli baviť. To je vysoko dneska. Máme na vás ťažnosti, ľudia. Z obecného úradu. Robíte málo hluku. Takže ja narátam do tri a vy budete kričať, ako keby vás rezali. Skúsime si to. Takže. Pán rejtel sme. Pomerá to, ja narátam do tri, kričíte. Raz, dva, tri. To bolo čo, ja som nepovedal dnešný Vánok, ja som povedal hluk. Ešte raz, raz, dva, tri. Už asi potom na neprák bolo počuť, a teraz až dozadu. Raz, dva, tri. Toto je zábava. Poznáme Gypsy Čave? Máme takú pesničku, volá sa On Maňo, veľmi ťažký text, počúvajte. Kto pozná, spieva s nami, kto nepozná. Robí nejakú týmne kročku, poďme On Maňo, skáčeme. Potles, bro.
pesnička. Nepočujem, aby ma pri tebe našli. Ja ťa keď im pomilujem pesnička. A pri tom si pre veselo zapíska. Čo? Zapískam na celú. Pomyšuj ti. Ruky hore, ruky, ruky a skáčeme. Hoj, hej. I močila konope, zbiva, ej šapaje, točíš mi, ešte raz. Ej močila konope, masake, ej šapaje, točíš mi. Pred barakom som nechal skúter, do kenka je hodil šuter. A jak som to neodhádol, celý odlok na chodník padol. Zetel sa a šmykol dole, celá ulica bola na názore. Jej fotér na mňa policia to poslal, od strachu som sa čo? Ej, je to pravda, nehádam sa, nemám konto, už nejak prasa, nie som doktor, konáče, tatko nie je podnikáče. Je to pravda, nehádam sa, nemám konto, už nejak prasa, no teraz. To, čo sme si naučili, to močila konope. Močila konope, spievame, žaba jej do čižby. Všetci, močila konope, ej, a žaba jej do čižby. Kabisko, žaba, žabu, nie kabisko, čvo. Lebo ťa tam vyši do pačanda. Čo? Ty močila konope. Ej, a žaba jej do čišky. Ruky hore, skáčeme, hove. Ideme ďalej, toto budete určite poznať. Ej, v dobrom aj zlom, budeš moja. Ej, rany tie sa čo? Keď je slnko, keď je zima, ty si moja, poďme všetci spolu spievať čo? Hej! Teraz spolu!